ty objavíš cestu, ktorú tu ropák za 6 rokov nenašiel? To sa mi moc nezdá. Nie, že by som si ho zastával, ale v tomto je šťourál veľký. Alebo... No vidíš to, však preto dobre, že ideme tadiaľto. Tam bola ešte tyčka za tebou, ja som ju nevidel. Akože pred tebou, tak som myslel. Ďuro, a nič nekupuješ? Že nič nekupuješ? Žiadne suveníry? Počkáme ťa, jasne. Čo? Ja mám peniaze, povedz. Inokedy? No, môžeme aj tak skúsiť niekedy, no. Len večer už bude zavreté, nesmieme ísť moc neskoro. Decka pozerajú na teba, ideš oproti ním, neuhnú sa. To je...